Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Keď sa priblížili k Jeruzalemu a prišli do Betfage pri Olivovej hore, Ježiš poslal 2 učeníkov a povedal im: Choďte do dediny, čo je pred vami, a hneď nájdete priviazanú oslicu a s ňou osliadko. Odviažte ich a priveďte ku mne. A keby vám niekto niečo hovoril, povedzte: Pán ich potrebuje. A hneď ich prepustí. Toto sa stalo, aby sa splnilo, čo predpovedal prorok. Povedzte dcére Sionskej: hľa, tvoj kráľ prichádza k tebe, tichý, sediaci na oslici, na osliadku, mládeti ťažného zvieraťa. Učeníci šli a urobili, ako im Ježiš rozkázal. Priviedli oslicu a osliadko, pokládli na ne svoje plášte a on si na ne sadol. Veľké zástupy prestierali na cestu svoje plášte, iní odtínali zo stromov ratolesti a stlali ich na cestu. A zástupy, čo išli pred ním, i tie, čo išli za ním, volali: Hosana synovi Dávidovmu, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, hosana na výsostiach. Keď vošiel do Jeruzalema, rozvírilo sa celé mesto, vypytovali sa: Kto je to? A zástupy hovorili: To je ten prorok, Ježiš z Galilejského Nazareta. Ježiš našiel osliadko a posadil sa naň. Ako je napísané, aj hľa prichádza tvoj kráľ. Veľký zástup sa v meste zhromaždil, palmové ratolesti na cestu položil a volá: Hosana, hosana, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana, hosana, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Dav s veľkou vášňou volá hosana. S rovnakou vášňou mu kríž na plecia dá.